Dneska máme náš prvý podcast na kanále Investovanie pre začiatočníkov. Chcel by som privítať nášho prvého hostia, Marcelu Korčekovú, s ktorou sa budeme rozprávať o psychológii investovania. Viem, že tvoja parketa nie je investovanie. Nie. Marcela sa zaoberá fertility coachingom, čiže pomáhaš ľuďom otehotnieť, ale to už nám môžeš povedať ty. To poviem teda ja, áno, ale vieš, keď sa povie investovanie, tak každý si teda predstaví tú Wall Street, tie akcie, tie burzy a tie grafy. Ja som psychologička, ja si teda predstavím toho človeka, ako na to reaguje, ako on emočne na to reaguje, ako sa emočne správa. A to isté vlastne robím aj v mojej praxi. Ako zvláda teda strach, neistotu a ako dokáže sa racionálne, alebo teda ako sa dokáže s rešpektom rozhodovať a dôverovať tomu procesu, aby teda bol aj úspešný v tom, čo teda chce dosiahnuť. Čiže chcem vysvetliť aj, čo je teda ten fertility coaching. Takže fertility coaching sprevádzam ženy a páry na ceste za vytúženým bábätkom, teda hlavne keď sa to ľuďom nedarí. A vtedy tiež prechádzajú rôznymi fázami životnými, od teda strachu, obrovského tlaku, jednak spoločnosti, strachu z neúspechu, netrpezlivosti, hej, a prežívajú tiež neistotu, hej, lebo nevedia, či sa to podarí, alebo sa to nepodarí. A keď sa tak nad tým zamyslíš, tak vlastne cesta za tým bábätkom, vytúženým bábätkom, je tá najväčšia emocionálna investícia do života každého človeka, teda každého človeka, ktorý to chce, hej. A chce to tiež nejaký čas, chce to nejakú trpezlivosť, energiu, čo do toho tí ľudia vkladajú a nakoniec aj nemalé prostriedky. Bábätko je tiež veľká investícia. Myslím, že štatistiky sú, že vychovanie dieťaťa stojí nejakých 80 alebo 100 tisíc. Určite. To je už druhá, to už je a potom. Investovanie na burze a cesta za bábätkom majú k sebe emočne veľa bližšie, ako by sa nám zdalo. A otázka pre teba, keď sa povie slovo investovanie alebo peniaze, aké sú prvé emócie, ktoré u ľudí vnímaš ako psychologička? Je to skôr strach, chamtivosť alebo rešpekt? Čo myslíš? Myslím si, že keď sa povie investovanie, väčšina ľudí má pocit, že ide o racionálne. Hej? Že racionálne reagujú a že racionálne sa rozhodujú, ale opak je pravdou. Hej? Tam veľmi zohrávajú presne tieto emócie, čo ty popisuješ, zohrávajú obrovskú úlohu. Strach je ten najväčší hybateľ a ten máme vlastne prahistoricky alebo evolučne zakodovaný v tomto zadnom mozgu, volá sa to amygdala a v podstate ľudia v prvom rade reagujú strachom. Hej, boja sa vlastne, že zarobil som nejaké peniaze a teraz ja o ne prídem. Hej. Boja sa, že prerobím. Hej, boja sa, že urobia nejakú chybu, hej, lebo samozrejme začiatočník môže urobiť nejakú chybu a potom sa ešte boja aj toho, že budem aj vyzerať hlúpo. Takže v podstate ten strach ľudí paralizuje. Paralizuje a spôsobuje vlastne to, že ľudia nerobia nič. Hej? Teda nechávajú si tie peniaze na bežných účtoch a v podstate sa obávajú investovať. Druhá vec je tá chamtivosť. Chamtivosť sa v angličtine, hej, tam sa už tým zaoberala aj psychológia, volá sa to, že FOMO, teda Fear of missing out. Fear of missing out. To je dobre, často vidíme, že ľudia všetci že kupujú, tak musím aj ja. To som už hovoril v jednom videu, že strach, že mi niečo ujde. Všetci kupujú SpaceX, tak musím aj ja, ale určite. Nie je to najlepší. Kamarát zarobil na krypto a teda ja teda nič. Ja musím tiež. Áno, lebo chamtivosť, keď si predstavíš ako vlastnosť alebo emóciu, tak v podstate ti evokuje to, že chcem stále viac a viac. Ale nemusí to byť len, že chcem viac a viac, ale že podľahnem panike aj v tomto zmysle, že teda niekto už má, hej, to viac a ja to stále nemám. A vtedy vypínam racionálny mozog a naozaj idem aj do rizika. Alebo teda ľudia idú aj do rizika. A presne, teda potom ďalšia tá emócia, ktorá je najžiaducejšia, hej, to je ten rešpekt versus pokora. Lenže tá neprichádza prvá. Tá skôr naopak prichádza ako posledná, pretože na to potrebuješ mať určitú emočnú, samozrejme, vyspelosť, potrebuješ mať na to skúsenosti a potrebuješ mať možno to aj vek, hej. Vekom sa človek proste niektorí, hej. Myslíš, že aj ten rešpekt prichádza časom, že ten človek, keď je napríklad v tom trhu nejaký ten čas, určite. Viacej získa ten rešpekt, aj keď si zažije tie emočné výkyvy. Áno. A možno potom ten človek vlastne je taký viacej obrnený voči tomu a už to neberie až tak
úpenlivo. To je podľa mňa teda ten stav, do ktorého sa chceme všetci dostať. Hej? Že máme rešpekt a že si vieme predstaviť, že tak ako v živote, aj to investovanie má svoje cykly. Hej? Že to má vzrasty, pády. Hej? A takisto v živote si raz hore, raz dole. Presne tak. Hovorí sa, že investovanie je 20% o číslach, a 80% je o emóciách, ako sme to práve povedali. Súhlasíš s týmto názorom? Absolútne súhlasím a vždy hovorím aj mojim klientom, že 80% je vaša psychika a 20% sú vonkajšie okolnosti. Veľa vecí je v hlave. Veľa vecí je v hlave, určite. A presne to, že ako človek reaguje, to rozhoduje. Nie to, akože dobre, tých 20% sú možno v investovaní, keď si to predstavíme, sú tie čísla, tie grafy a to, že teda vieme, že nakupovať, keď je to dolu, predávať, opačne. Predávať, nakupovať, keď je to dolu. Keď je to dole, a keď je to hore. Všetci v strachu väčšinou predávajú, veľa ľudí, že kleslo mi to, predávam, ale presne investor by sa mal správať opačne, že keď to ten trh z nejakého dôvodu trošku klesne na nejaký čas, tak vtedy je dobré nakúpiť a vlastne hore. Keď je to hore, tak nemáš, buď predáš, keď robíš rebalancing, alebo proste necháš to stúpnuť ďalej. Určite. A teda ten dobrý investor by toto mal pochopiť, hej, a to je vlastne o tých emóciách, hej, že mal by zvládnuť a uriadiť, ukorigovať tú vlastnú hlavu. Hej. Čo si myslíš, prečo nás strata 100 eur napríklad boli viac, ako nás zisk 100 eur teší? Je to taký psychologický jav, loss aversion, averzia voči strate. Toto popísal veľmi dobre. Ako s tým vie človek bojovať s tým strachom tej straty? No, čo to vlastne znamená? Popísal to už jeden známy psychológ, dokonca dostal Nobelovú cenu za ekonómiu, pretože robil na to dlhodobý experiment a volá sa teda Daniel Kahneman. A on vlastne Daniel Kahneman, videl som, že robí psychológiu a ekonómiu. On spájal tie dôležité veci dokopy. Určite. A zistil vlastne na tom experimente, že keď stratíš 100 eur, tak aby si teda tú stratu prekonal, tak potrebuješ získať 200 až 250 eur, čiže 2-krát až 2,5 krát viac, ako si stratil, ale vlastne je to aj kvôli tomu, že náš mozog nie je nasoftverovaný, alebo teda nastavený na to, aby predával na burze. Náš mozog je nastavený, alebo teda ten jeho softver je na to, aby prežil. Hej. Keď si zoberieme, zase je to evolučné, hej, že naši predkovia potrebovali prežiť. Hej. Pre nich bola strata vlastne oveľa horšia ako nejaký zisk. Hej. Že keď on stratil jedlo, ten náš predok, tak zahynul. Hej. Jemu išlo o život. To je vlastne ten prapôvodný stres. Hej, prapôvodný inštinkt tých ľudí. Aj inštinkt určite tých ľudí. Strata je problém, ale zisk extra jedla už nebol až taký dôležitý. Vôbec nebol taký dôležitý a práve tam vlastne došlo k tomu, že to bojuj a úteč. Hej? Že buď bojuj alebo úteč a väčšina ľudí samozrejme uteká. Málo kto už je ochotný bojovať a v investovaní sa to zrejme prejavuje aj tým, že vlastne ten človek v panike a v strachu, že teda stratí, tak predáva. Hej, miesto toho, aby nakupoval. Čo myslíš, že čo s tým ľudia vedia robiť? Lebo z mojich skúseností osobných je, že áno, dochádza aj nejakej strate, ale rozdiel je v tom, že ak ľudia investujú z začiatku, väčšinou býva nízky pokles a potom si v pluse. Čiže keď už si v tom dlhšie, vlastne ten čas je v tých investíciách veľmi dôležitý, lebo pokiaľ si v tom rok, 2, 3 a si v pluse 50% a zíde ti to o 5%, nie si tak emočne vypätá, ako keď na začiatku strácaš. Čiže ľudia asi musia prekonať ten počiatočný stres a tú... Určite, ale bohužiaľ musím povedať, že ten software sa nedá vypnúť. Hej. Proste ten máme všetci a nevieme si ho vypnúť. Vieme ho však
prepísať, hej, rôznymi trikmi a stratégiami, pretože my máme aj neokortex, to je tento predný mozog, ktorý je tvorivý, hej, ktorý dokáže vlastne vymýšľať veci, dokáže tvorivo, pozitívne dokáže myslieť, hej. A vtedy je dobré napríklad pri investovaní, tak napríklad zapnúť si notifikácie, hej, že nesledovať to každých 5 minút, alebo vypnúť si notifikácie, nepozerať to proste každých 5 minút, každý deň, hej, možno stačí raz za mesiac, hej, že neviem, ako ty sa na to pozeráš, hej, ako teda z hľadiska investovania, ale z hľadiska toho, aby bol človek v kľude, hej, psychicky, v pohode, tak by to mohlo fungovať. Veľa ľudí to rieši tak, že nepozerá to každý deň, aj keď to človek pozrie, keď to vie emočne zvládať, môže si to pozrieť. Jasné, keď mu to nespôsobuje stres. Pozrieš si raz za týždeň, raz za mesiac. A druhá vec, čo ľudia používajú, čo aj my sme radili, teda ja som radil, je spriemerovať si to, vieš. Keď každý mesiac si odložíš, keď človek vie si odložiť 100 eur, 200 eur, dať do tých investícií, tak je to oveľa kľudnejšie, lebo si nákupový spriemeruje tú cenu a vlastne potom nemá ten stres, že či nakúpil hore alebo dole. Keď nakúpil dole, ono mu to po nejakom čase stupne. Samozrejme, investície prinášajú aj riziko, nie je to nikdy garantované, ale keď nakúpil zase nízko, je to výhodné, lebo mu to stúpa. Keď nakúpil vysoko, tak trošku sa mu to časom spriemeruje. Čiže aj to je riešenie pre ľudí. Určite. Alebo pre mladých ľudí zapnúť si teda zautomatizovať si ten proces. Hej? Že jednoducho si dať... Tá automatizácia pomáha. Čiže to je riešenie vlastne tej peniaze a nemusí sa o to starať a nemusí to pozerať a nemusí sa s tým stresovať. Hej? Alebo potom je, že si predefinovať tú stratu, presne ak si hovoril, hej? Že takisto sa správať ako v obchode. Hej? Že keď zrazu tvoje topánky, ktoré máš obľúbené, spadnú s cenou o 20%, tak nebežíš ich predať, hej. Lebo teraz vlastne ty si stratil. Hej. Lebo oni zdraželi, ale naopak ideš si kúpiť nové, lebo máš ich rád a zrazu sú lacnejšie. Presne, to je, a takto sa vlastne aj ten trh správa. Hej. To je dobrá stratégia vlastne, keď tie investície nejaké tie padnú, tak je dobre si dokúpiť. Nie, že predať v strachu, ale proste dokúpiť a to ťa vie potom posunúť ďalej. Určite. A ja vlastne riešim každý deň s mojimi klientami, lebo ten strach zo straty, hej, je obrovský, hej, nebodaj, alebo neúspechu, hej, že sú neúspešní, ja neviem, pri umelom oplodnení, alebo nebodaj potrat, hej, tak to ich absolútne tam nastávajú obrovské emócie, hej, ktoré vlastne im bránia sa posunúť ďalej, hej. A jednoducho ťa to paralizuje. Tá paralela medzi dieťaťom a investovaním je... Stále je, áno, stále tam myslím, je, lebo... že každý vie pochopiť z tej veľa ľudí deti má, takže aj o to sa bojíš. Aj o dieťa sa bojíš, aj o peniaze, ale vlastne sú veci, kde si to vieš ošetriť psychologicky, aby si sa tak nežil v strachu. Určite, lebo strach je paralizujúci a vlastne potom nedokáže ani žiť v tej prítomnosti. Nedokážeš si užívať ten život. U nás väčšinou historicky peniaze boli tabu a spájali sa s veľmi negatívnymi javmi, že bohatí sú zlodeji, že bohatý človek nemôže byť. Sú to také tie staré rodinné vzorce, ktoré nás ovplyvňujú aj doteraz, čo keď investujeme do dospelosti. A ako v sebe nájsť silu, nepoputovať s vystrašeným davom, keď médiá začnú kričať, že je nejaká finančná kríza alebo je strata. Ako myslíš, že sa vyhnú tomu emočnému strachu? Že... Tu sú dve roviny, ktoré si popísal. To je ten transgeneračný prenos, to je z tej rodiny. A potom je psychológia davu. To je obrovská téma. Psychológia davu je obrovská téma. To budeme iba okrajovo okolo toho sa motať, ale naozaj ten transgeneračný prenos, teda prenos z tej rodiny, do 10 rokov si každý človek, vlastne každé dieťa si bere z tej rodiny. Hej. On nemá v tom období kritické myslenie, čiže nefiltruje tie informácie, ktoré dostáva v rodine. A keďže u nás historicky na Slovensku sú peniaze obrovské tabu a obrovský problém pre mnohých ľudí, tak ľudia naozaj používajú často v rodinách, hej, že bohatí sú zlodeji, alebo že o peniazoch sa nehovorí, alebo neviem, podobné veci. A tá mladá duša, hej, ten mladý mozog si to vlastne spojí, že nemôžem byť bohatý, lebo keď budem bohatý, budem zlý človek.
Hej. A mnohým, nehovorím, že všetkým, samozrejme človek to dokáže aj prekonať, ale mnohým sa to ako zapíše, hej, ako taký finančný skript a potom v podstate sa aj boja mať viacej peňazí, pretože sa im to spája s tým, že keď ich bude mať viacej, tak Tiež sa budem stretávam zväčšovať. s tým, že čo by som s tým robil. A čo by som, áno, presne. Keď sa dobuduješ k tomu postupne, tak je to určite iné, ako keď vyhráš v športke. Určite. Ak ľudia vyhrajú 1 000 000 eur a doteraz mali 100-200 eur na účte, nebudú vedieť, čo s tým robiť. Okamžite To je pre nich horšie ako, ako zle. Fakt málo ľudí s tým bude vedieť narábať. Pokiaľ sa tomu dobuduješ postupne, že si odkladáš a buduješ si nejakú tú investičnú jednak psychológiu, aj ten svoj majetok, nebude to vôbec pre teba stresujúce alebo pravdepodobne ani nič také divné, ako keď sa k tomu dostaneš, že rodičia ti dajú veľa peňazí a ty nevieš, čo s tým. Čo s nimi. Áno. Takže určite je to aj, hovorím, vždycky v tých investíciách je dôležitý, jednak tá psychológia je za mňa veľmi dôležitá a jednak aj ten čas. Že si to buduješ pomaly postupne a dostaneš sa k tomu, že vieš, čo s tým robiť. A samozrejme aj tomu rozumieť trošku sa o to zaujímať. Áno, tie informácie a vlastne získavať. Aj na to je náš kanál alebo podobné kanály, že musíš k tomu mať aj tie informácie, ktoré ti pomáhajú ubrať z toho strachu, lebo ten strach ťa potom nebude tak ovládať, lebo ty vieš približne, čo sa bude ďalej diať. Áno, určite. A potom je tá psychológia davu, to som hovorila, že to môžeme tak okrajovo, lebo to je obrovská téma, hej, že my ľudia sme vlastne sociálne bytosti a máme silne v sebe zakodovaný, ešte tiež z prahistoricky, ten stádový pud, hej, pud stáda, hej, že my ideme proste s davom, hej. Málo kto ide proti davu. Ten, kto ide proti davu, tomu zaručujem, že to je úspešný človek. Hej. Podľa toho v čom, hej, ide proti davu. Ale tých je veľmi, veľmi málo a tu je vlastne teda ten problém, hej. Napríklad aj médiá. Hej, médiá žijú z našej pozornosti. A čo vyvolá väčšiu pozornosť ako to, že ťa vystrašia, hej. Burza klesá, trhy klesajú, prídete o všetko, hej. A to vyvoláva okamžitú paniku. Na tom väčšinou zarábajú veľkí investori, že neviem, toto neviem, ale to viem, ako ľudia to v strachu vlastne predávajú. Áno, presne. A je dobré sa oproti tomu trošku obrniť, aby človek neprišiel o majetok len kvôli nejakým správam, ktoré sú väčšinou krátkodobé. Samozrejme, keď príde niečo dlhodobé ako druhá svetová vojna, tak sa k tomu nevyhneš, ale to sa nevyhne k tomu nikto. Áno, to už potom všetci padneme. Ale tieto krátkodobé, že Trump vyhlási clo a na druhý deň zruší clo, tak jasné. Hej, a ľudia podliehajú tej panike a proste to urobia, lebo idú s tým davom. Hej. A ten, kto si dokáže tú hlavu uriadiť a dokáže ísť proti tomu prúdu, tak ten na tom vie získať. Určite. Ako si správne spomenula, žijeme v dobe takého instantného uspokojenia, ale investovanie si vyžaduje trpezlivosť, ako sme už spomínali, na 5-10 rokov, alebo určite aspoň na niekoľko rokov. Ako vycvičiť náš mozog na túto nudu pravidelných nejakých tých nákupov alebo nejakého sporenia a kde je podľa teba hranica medzi takým zdravým budovaním nejakého toho bohatstva a nezdravou nejakou posadnutosťou, kedy človek neustále nejak kontroluje, sleduje to a ako sa obrniť voči tomu, čo myslíš. No, tak zase náš mozog miluje ten dopamín. Hej. Dopamín je hormón odmeny a dneska ho dostávame fakt, že instantne. Stále, hej. Lajky, sociálne siete hej. Videá krátkodobé. Krátkodobé videá, proste ideš, klikneš si, za chvíľku kuriér príde s jedlom. Hej. Dneska naozaj žijeme v tejto instantnej dobe a investovanie je práve presný opak. Je to instantná púšť, hej. Proste nuda. Mala by to byť nuda. Hej, že pošleš peniaze a dlho sa ti nič, akože vizuálne niečo možno tam vidíš, hej, ale nič sa nedieje. Tie peniaze nemáš, hej, reálne, zatiaľ, kým ich tam držíš. Ako keď ľudia šporia na dôchodok, tam si posielajú peniaze, ale nevidia, čo sa s nimi deje, preto sú vlastne spokojní, ale oni tie aj peniaze aj na dôchodku im klesajú a stúpajú, len to nevidia. A keď to robíš už sama ty, tak to vidíš. Takže no, je to viacej horšie zvládať. Neviditeľným, hej, presne, a zase to zautomatizovať, hej, zase dať trvalý príkaz, zabudnúť na ne, hej, a úspešné investovanie vlastne si ľudia musia predstaviť, že to nie je akčný film, hej, proste
Proste je to dobre namazaný, nudný stroj. Hej. A toto, keď si človek uvedomí, tak mu to môže aj pomôcť. Hej. Že je to v podstate nuda, nič sa tam nedeje, hej, ale teda nepodlieham panike a vytváram si dôveru a rešpekt. Hej. A hlavne teda z prostriedku mal by sa stať teda z peňazí náš prostriedok na dosiahnutie nejakých cieľov. To je hlavne aj o tom, hej, ako nepodľahnúť nejakej chamtivosti alebo nechceť byť úplne za každú cenu len bohatý, hej, ale uvedomiť si, že na čo potrebujem tie peniaze. No hlavne v prvom rade na to, aby som bol slobodný, hej, a aby možno som mal pokojnejší ten život, hej, jednoducho. A samozrejme, každý má nejaké sny, možno chce dom, možno chce neviem čo, hej, to už je druhá vec, ale nesmie byť cieľom len mať peniaze, hej. Treba si v podstate neustále pripomínať, hej, že nemáme my kontrolu nad týmto, hej, treba v investovaní, tá ilúzia kontroly, ale vôbec, hej, v živote niekedy nad niečím nemáme kontrolu, hej, a nad investovaním už, alebo nad trhom, alebo nad burzou nemáme kontrolu. Takže aj toto si možno treba uvedomiť. Keď to premostíme s tvojou témou fertility coachingu, tak vlastne aj to dieťa a investície majú podobné v tom, že nastavíš si to na začiatku, aj keď chceš to dieťa alebo máš to dieťa, nastavíš si vlastne, čo budeš robiť. Áno. A keď vieš, čo sú tvoje ciele a aká je cesta k tomu, keď sa aj vzdeláš, alebo ako ty, keď ľuďom pomáhaš vlastne aj s tým dieťaťom, tak pokiaľ im ty povieš, čo by mali robiť, aby sa k tomu dostali, tak aj v investovaní je to pravdepodobne podobné, že nastavíš si tú cestu, ako by si sa k tomu mala dostať, trochu sa vzdeláš, to ti na jednej strane pomôže a tak sa vieš dostať jednak aj k tým financiám, ale aj z tvojej strany jednak, keď chcú ľudia mať to dieťa otehotne, tak keď vedia tú cestu a nastavia si to, myslím, že to im určite tiež pomôže. Určite pomáha, ale veľmi dôležité je tomu dôverovať. Dôverovať svojmu telu a dôverovať aj tomu procesu. Hej. A práve vtedy, keď človek sa dostane do kľudu a do pohody, tak to vie si, toto všetko si vie krásne naplánovať. Ako náhle si ty v panike, v strachu a v úzkosti, tak to nevieš. Hej. Tak to nevieš a robíš chybu za chybou aj v ceste za dieťaťom. Keď ťa ovláda ten strach, aj stres, aj proste a robíš proste chyby, jednoducho. Hej. Trošku sa tomu obrnúť vlastne tými informáciami. Veľmi dôležité. Hej. Lebo aj si treba predstaviť pre ľudí, že vlastne, že ak zabudneme žiť v tej prítomnosti a užívať si, a strašne veľa mojim klientkám sa to stáva, oni mi to hovoria a stalo sa to teda v minulosti aj mne, že vlastne podriadia tomu cieľu mať dieťa absolútne všetko, hej, a zabudnú si užívať ten život tu a teraz a vlastne že potom zistia, že ani keď dosiahnu ten cieľ, tak ich to neurobí šťastným, lebo už sú tak vystresované, hej, tie ženy, že jednoducho to už nejde, hej, že tam to už ide na nejakého autopilota. A samozrejme tie, ktoré chodia ku mne, tie si to uvedomujú a tie s tým pracujú a to je veľmi dobré. No a na záver, čo by si dala akú radu začínajúcim investorom? Dobre, jednu radu, ako si udržať psychickú pohodu. Veľmi ťažko, ale dobre, že mentálne zdravie. Naučiť sa uniesť neistotu, určite, to je prvá rada. Prijať to, čo nemáme pod kontrolou, že to nemáme pod kontrolou a samozrejme to, čo máme pod kontrolou, vieme nejakým spôsobom, hej, ovládať alebo nejako to meniť, ale uvedomiť si. Hej, niekedy rozum musí hej, ten trh nemám pod kontrolou, strach a stres. Tak nemôžem s tým ja nič robiť. Hej. Mám pod kontrolou samého seba, vždy človek má pod kontrolou samého seba a svoje reakcie a na tomto skôr pracovať a to budovať a možno vlastne si budovať tie vzťahy a to šťastie v tej prítomnosti, hej, robiť to, čo nás baví, hej, budovať si vzťahy, starať sa o svoje zdravie, lebo tam to máme nejakým spôsobom pod kontrolou. Hej. Tak ti chcem poďakovať za náš prvý podcast, že si bola našim hosťom. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Nech sa ti darí a pre divákov nech napíšte do komentárov, ako zvládate vy investovanie a emócie a stres, ktorý máte. A určite dajte like a odber a vidíme sa pri ďalšom podcaste. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne aj ja.